Už je to naozaj dávno, čo som začínala ako homeopatka, nejakých 18 rokov, ale svoju prvú klientku si stále pamätám. Mám pocit, že na to asi človek len tak ľahko nezabudne. Bola to mladá slečna, ktorá sa rozhodla, že tú homeopatiu skúsi a ja som vtedy ešte len študovala. Upozornila som ju na to, že len začínam a vypýtala som si za to stretnutie 5 eur. A áno, aj vtedy to boli vlastne smiešné peniaze, alebo teda tá cena bola veľmi, veľmi nízka. A ja som to vedela, ale bola som tak neistá v tom, ako ten samostatne vlastne ten rozhovor viesť. A cítila som sa v tej novej pozícii tak zvláštne, že som proste nechcela viac. Bola som vystresovaná a veľmi som sa bála, že čo ak nebudem vedieť viesť ten rozhovor, čo ak nebudem vedieť, čo sa opýtať, čo ak nebudem vedieť vybrať tie homeopatika, čo ak mi nič nenapadne v danom momente. A bude to strašne trápne. Naozaj som bola veľmi, veľmi vystresovaná. A tak som sa rozhodla, že to urobím v tom momente inak a povedala som jej, že na výber homeopatika proste potrebujem čas. Potrebovala som naozaj si k tomu v kľude sadnúť bez toho stresu, ktorý sprevádzal to prvé stretnutie a že ich vlastne doručím neskôr. Súhlasila. Ona totiž vedela, že som začiatočnička. Nakoniec tá konzultácia bola veľmi príjemná. Aj som nejaké homeopatika vymyslela a priznám sa, že už neviem, ako to celé dopadlo. Išlo to zrejme tak dostratené, keďže som vtedy vôbec nevedela, ako viesť toho klienta cez jednotlivé konzultácie a celkovo ako viesť vôbec tie kontroly. A chcem ale povedať, že každá terapeutka raz začínala. A na začiatku proste nemáme tie istoty a pochopenia, ktoré prídu neskôr s tou praxou. Lenže bez začiatku tá prax nepríde. A chcem, aby si vedela, že na začiatku sa proste nemusíš tváriť, že si super hviezda a už máš kto vie čo za sebou, asi skúsená a super úspešná. Občas to tak možno vyzerá, že mali by sme predstierať, alebo mali by sme sa tak snažiť. Za mňa to vôbec nie je potrebné, lebo ono to je nakoniec poznať z toho vystupovania a z toho rozprávania je poznať, nakoľko skúsený je ten človek. Čiže pokojne ľuďom povedz, že začínaš. Nie je pravda, že každý chce len skúsených terapeutov. Niekedy sa ľudia cítia lepšie u tých, ktorí začínajú. Niekedy je to možno preto, že sa cítia na jednej lodi, sú z toho tak obidvaja tak trochu vystresovaní a to ich spája. Niekedy je to pocit, že práve ten začínajúci človek im bude lepšie rozumieť, je k ním bližšie ešte, nie je niekto za vodou, niekde už majú často pocit, že možno tí skúsení terapeuti už majú mnoho vecí vyriešených a už sa na to pozerajú zasa inak. Takže nie je to žiadny handicap byť začínajúcou terapeutkou. Mne osobne sa vždy tá úprimnosť vyplatila. Byť milá, chápajúca a pomenovať veci tak, ako sú, má svoj zmysel. Ak si na začiatku a nevieš, ako sa dostať k klientom, mám pre teba jeden program. Program Ako získam prvých klientov. Je naozaj za priaznivú cenu, takú, ktorú si môže dovoliť aj začínajúca terapeutka, stojí 7,80 eur. A hneď teraz môže byť tvoj. Link nájdeš totiž v popise tohto videa.